Priatelia, ahojte, čaute, krásny pondelok. Mimochodom, neviem, či ste si všimli, že týmto pondelkom končia prázdniny, pretože budúci týždeň už je školský rok. Mám tu nejaké maminy, ktoré sa mega tešia na školský rok. Hurá. A každopádne, ako viete, priatelia, a spolupráca... Takáže summer party a spolupráca na leto a mňa, Katky Váľovej, Zuzky Becherovej a Lucky Holbovej mala byť na leto. A kto počas tohto leta si zobral nejaké brutálne infošky, nie konkrétne od svojho lídra, ale od niekoho iného, napíšte mi v čate. Komu táto spolupráca, toto prepojenie našich tímov, tohto leadershipu priniesol obrovskú hodnotu? Napíšte mi v čate, prosím vás, by som rada vedela. Že či to dalo zmysel, či sa vám to páčilo, či ste si z toho niečo odniesli, či ste sa niečo nové naučili, či ste niečo nové implementovali, či ste niečo so svojím biznisom urobili. OK, tak pro vás priateľne vidím, počkajte, idem čítať v čate, že áno, super, bol to geniálne, vedná veľa hodnoty, určite áno, veľa svojich užitočných typov, geniálny nápad a tak ďalej, super. Priateľne, mám pre vás skvelú správu, ale verím, že ju využijete naplno a že nebudete sa flakať a že absolútne to spromujete svojich tímov a urobíte veľký boom. Sme sa rozhodli v takom setupe pokračovať minimálne do konca roka, nie školského, kalendárneho. Do konca roku 2023. Od 1 do 10. Ako sa tešíte? 1, je mi to jedno. 10, málo. Juchu, super. Priatelia, ale keď vám tie informácie dávajú zmysel, keď vidíte v tom hodnotu, keď vidíte, že sa posúvate ďalej, keď vidíte, že sa niečo nové naučíte, nebuďte prosím vás turisti. Robte akciu, pozvite vašich priateľov, známych, biznis partnerov. Ako je možné, že nás je tu 31? Ja viem, že ešte všetci sú dovolenkovo, ja viem, že niekto ukladá deti spať, ja viem, že... Ale seriózne, chcete hodnotu, chcete informácie, chcete sa posúvať ďalej, chcete rast, chcete zarábať, vravíte, že vám ten biznis dáva zmysel. Urobte všetko preto, že by tu práve ľudia boli, že by tu sa vaši ľudia mohli niečo naučiť. A ja pre vás mám ešte jedno prekvapenie, pretože ako viete, už o dva týždne, priatelia, o dva týždne a niečo, 16. 17. septembra, Duolev oslavuje 10. narodeniny, 10. Je to absolútne skvelé číslo, musím počiarknúť 10., pretože v našom podnikaní prvé 3 roky prežije 0,03% firiem, prvých 5 rokov prežijú 3% firiem a naozaj o malinké množstvo, možno 5 až 6% prežije 10 rokov. Čiže to, že sme 10 rokov na trhu, hovorí o obrovskej hodnote, hovorí o tom, že sme stabilná firma, o tom, že dávame hodnotu pre svet, to, že jednoducho sa posúvame ďalej a my vás do tohto sveta pozývame a musím vám povedať, že nesmierne sa teším, pretože už trošičku som videla pod pokličkou programu a musím povedať, že celá línia nových produktov sa bude prezentovať na TFT. A viem povedať, že torta, ktorá bude na TFT, je naozaj drahšia ako celá prvá žúrka prvých narodenín Duolifeu. Budú tam všetci majitelia, budú tam top lídri z celého sveta. A ja naozaj vás srdečne pozývam, aby ste tam s nami boli. A ešte taká čerešnička na torte, aby sa vám lepšie pozývalo, pretože možno na webinári je náročné dostať ľudí, možno je náročné dostať ľudí. Inak, kto sa teraz pripájate, a ste to neboli na začiatku, keď bude záznam, pozrite si od začiatku, lebo ste už vynechali 7 minút veľmi hodnotných informácií. Takže kto sa pripája neskôr,
vrátiť sa, pozrieť si od začiatku webík. A ja vám chcem ešte povedať, že som vymyslela takú... Vymyslela som také online stretnutie na mojom privátnom Instagrame. Vo štvrtok o 19. budem robiť live s Norbertom Janečkom, kto je spoluzakladateľ spoločnosti Duolife, toho nepozná, lebo keď promujeme stretnutie s Norbertom, možno v Čechách, na Slovensku, kdekoľvek, ľudia takí sú, že nepoznajú ho, nevedia, prečo by mali prísť. Ale liveka, to je taký formát, kde by sa ľudia na 20-30 minút možno pripoja. A ja Norberta vyspovedám, čo to sú v marketingu. Norberta vyspovedám aj tak privátne, že prečo sa rozhodol byť majiteľom firmy, keď bol top lídrom nejakej inej firme. Prečo sa oplatí ísť na TFT, aká žúrka tam bude, aké novinky tam budú. Čiže priatelia, chystám plagátik, zajtra bude, pozdielam ho na skupiny. Kľudne pozvite kamošom, znamená povedať, že na Zoom je ti veľa, nevieš, či áno, OK. Či máš prísť na TFT, OK. Poď na liveku, moje business partiačka robí liveku s majiteľom. Je to také, že poloprivátne, polobiznisové, poď sa pozrieť, keď ti energia zapasuje, poď s nami sa pozrieť na TFT. Takže robíme všetko preto, aby sme vám zjednodušili cestu k tomu, aby sa vám lepšie pozývalo na TFT, pretože verím, že ani tu nie takej bytostky, ktorá by s nami na TFT nebola, pretože today for tomorrow, dneškom ku zajtrajšku, to, čo žijeme dneska, je výsledok našich krokov minulosti a to, čo teraz robíme, to uvidíme v budúcnosti. Kde bude link na pripojenie vo štvrtok? Zdení, liveka na Instagrame. Nebude žiaden link. Liveka na Instagrame, môj súkromný Instagram, Ina Semi, Norbertov Janečkov, súkromný Instagram, Norbert Janeček, Instagram, liveka a absolútne bude vysieť 24 hodín ako všetky moje liveky. Ja teraz plánujem pravidelne v štvrtky dávať liveky na svojom Instagrame s nejakými zaujímavými hostiami, s nejakými zaujímavými topikmi. Samozrejme, všetko sa to bude točiť ohľadom nášho podnikania a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže štvrtok o 19. liveka, plagátik vám pošlem do skupín. A už tu a teraz. A už verím, že sme sa všetci pozbierali. Chcem odovzdať slovo a mojej skvelej, úžasnej biznes partiačke, ktorá nás prevedie stratégiami, ako si plánovať, ako dosledovať, ako využiť VIP akciu, ako využiť naše flashové akcie. Nik iný ako stratég, úplne, že tabulkový stratég a úplne šialený človek, od ktorého ja sa učím každý deň, ako si neintuitívne myslím a možno sa stane, ale ako si plánovať, ako si dosledovať a tak ďalej. Obrovský aplauz pre Katku Vaľovú. Pripravte si pera zošity a keď nebudete stíhať, tak len počúvajte a potom si len zapnite nahrávku a ešte raz si vypočuť, zapísať a tak ďalej, pretože to bude zase nálož informácie. Kati, máš slovo. Ďakujem krásne, Inka, za také uvedenie. Ahojte, čaute, čaute všetci. Krásny večer všetkým. Jedna vec je pravda, že verím, že máte pripravené papiere, pretože dnes naozaj by som vám chcela odovzdať z každého rožka tak troška viac informácií a to plánovanie a to vyhodnocovanie si nechám ešte niekedy na budúce. Ale dnes, tak jak vlastne v krátkosti som robila video nahrávku, ináč historicky moja prvá video pozvánka, akože, takže berte to z rezervu, priateľa, keďže ja nie som onlineová. Ďakujem Inke na to, že vlastne ma usmernila, ako to nahrať a tak. Ale tvrdo offlineová, to všetci viete. Tak ja dneska vlastne sa pokúsim vám za tých pár minút, ktoré máme dnes k dispozícii, ukázať taký uhol pohľadu na 4 veci. Poprvé, prečo sú evidencie extrémne, a ešte raz opakujem, extrémne dôležité. Minulý týždeň vlastne už Ľudská Holbová s vami začala, prečo je dôležité a ako si robiť správne kontakt alebo zoznam kontaktov práve pre tých z vás, ktorí pracujete v online. Ja sa dneska s vami chcem troška pobaviť možno o pár bodoch, prečo je dôležité si robiť evidenciu všetkých vašich členov. A ja vás poprosím hneď prvú otázku, skôr než možno pôjdem na ďalšie veci, čo s vami chcem prebrať. Kto z vás robí evidenciu každého svojho člena, to znamená, má zaevidované meno, priezvisko, telefonický kontakt, mailovú adresu a v každom zúčtovacom období ich osobnú objednávku alebo osobné objednávky toho člena. Prosím, kto má takúto evidenciu, že si ju robí buď na papieri, do zošita, v Exceli, napíšte mi jednotku. Kto to nemá, dajte mi dvojku.
Poviem prečo, pretože pre mňa bude dôležité podľa toho, koľko z vás si tie evidencie robíte alebo nerobíte, rozobrať to detailnejšie alebo len preletieť. Takže naozaj je to pre mňa dôležitá informácia. Čiže tí z vás, ktorí máte takéto evidencie, dajte jednotku. Kto nemá, prosím dvojku, ale naozaj úplne otvorene. Tu sa nejdeme vlastne trápiť. Toto sú vlastne meetingy, aby ste sa zdokonaľovali. Takže máme jednotku, jednotku a samé dvojka, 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 dvojka. Dobre, čiže vlastne nemáme takéto evidencie. Prevažná väčšina z nás nemá takéto evidencie. Dobre, priateľa, čiže mám pre vás potešujúcu správu. V momente, kedy si začnete robiť, tak uvidíte úplne iný uhol pohľadu v rámci toho biznisu, ktorý robíme. Dostanem sa k tomu. Druhá vec, ktorú chcem s vami dnes prejsť v rýchlosti, ak stihneme, je to určite, ako si sledovať jednotlivé motivačné programy, ale tie sú závislé práve na tých prvotných evidenciách. Tretia vec, oblasť, ktorú vlastne dnes prejdeme, je, ako si nastaviť motivácie individuálne do týmu, to znamená individuálne mimo spoločnosť. To znamená, že tie, ktoré sú nastavené konkrétne na fyzickú osobu, čiže na nejakého môjho business partnera, alebo na celý tým, ako to nastaviť v súlade s motiváciami, ktoré máme, aby to nebolo premrštené, to znamená, aby sme neznásobovali silu tých motivácií, ktoré máme, ale zároveň, aby sme do toho nášho podnikania pritiahli viac bodov, pretože to je cieľom, aby naše zárobky rástli z jedného zúčtovacieho obdobia na ďalšie. A práve štvrtým bodom bude to pozrieť sa na to, kde a kto je najväčší potenciál na to a ako pracovať s tým, aby som potiahol čo najviac ľudí práve do VIP klubu, ktorý vlastne máme a aké benefity plynú, to už sme sa rozprávali. Takže poďme na to. Ja začnem práve tými evidenciami, keďže väčšina z vás mi napísali dvojku, to znamená, že nerobíte si tieto evidencie. Ja vám naozaj odporúčam od dnešného dňa si urobiť evidenciu v Excelovskej tabuľke alebo v zošite, kde budete mať. V jednom stĺpci budete mať meno, priezvisko, za tým budete mať, alebo predtým budete mať ID číslo, to znamená ID vášho člena, ktorého vlastne máte. Za tým bude telefonický kontakt, za tým bude mailová adresa. Tieto údaje získate v týme, ak si otvoríte vlastne základné údaje o každom jednom vašom členovi, tak to viete krásne nakopírovať. Ak ten tým je maličký, je to pre vás o to jednoduchšie. Ak máte už veľkú štruktúru, tak si zoberte na to asistentku alebo poproste niekoho z týmu, zaplatite človeku, komu hovoríte, že ho pustíte do svojej štruktúry, alebo si to urobte postupne, ako vám dovolí časový priestor, ktorý na podnikanie máte. Ale jednoznačne si to správte. Prečo? Pretože vlastne za týmito základnými údajmi vlastne vy budete mať po ruke takú tú databázu. My sme to niekedy v predchádzajúcich spoločnostiach volali buď štvorčeková sietina alebo evidencia vlastne členov. Presne kvôli tomu, že následne budú nasledovať jednotlivé zúčtovacie obdobia. To znamená, zoberiem si zúčtovacie obdobia, ktoré mám, čiže počnú s týmto zúčtovacím obdobím spätne minimálne 3 zúčtovacie obdobia dozadu, si začnem vypisovať históriu objednávok, ako moji členovia nakupujú. Čo tým vlastne získam? Prvá vec je, že získam vlastne kontrolu, tzv. Monitorovanie môjho týmu. Ako pravidelne moji zákazníci nakupujú. Ako pravidelne moji členovia nakupujú. Ak nakupujú pravidelne, v akých výškach nakupujú. Ak nenakupujú, z akého dôvodu nenakupujú. Zároveň vlastne získavate prehľad, kde vlastne dokážete efektívnejšie s týmito ľuďmi komunikovať. Pretože ak ja vidím, že môj člen je aktívny každé druhé zúčtovacie obdobie, to znamená, že nakupuje ob mesiac, ako keby, posunutý od toho 16. do 15., čiže nakupuje každé druhé zúčtovacie obdobie, mojou úlohou ako lídra je dvihnúť telefón a zavolať tej členke. Ahoj Jani, vidím, že objednávaš, ďakujem ti za tvoje objednávky, teším sa s tebou, ale nerozumiem jednej veci. Prečo nakupuješ iba každé druhé zúčtovacie obdobie? Z akého dôvodu? Vieš o tom, že prichádzaš o motiváciu a využívanie darčeku pri 250-bodovej objednávke. Čiže ja tým pádom vlastne kontaktujem členov, pretože tá evidencia, keď ja vlastne vidím objednávky každé jedno zúčtovacie obdobie, v jednom reporte pri každom jednom členovi, čo ja tým získavam? Ja získavam informáciu o tom, aká je frekvencia nakupovania môjho zákazníka, môjho člena, ale zároveň získavate informáciu o tom, ako využíva motivačné programy a ešte dostávam informáciu o tom, či využíva motiváciu napríklad ako nový člen, 3 po sebe zúčtovacie obdobia, ak má 500 bodov, tak vlastne má nárok na sadu deň a noc. Takže touto jednou evidenciou, ktorú ja si začnem robiť úplne od začiatku ako nový líder, alebo keď ste aj vlastne lídri, ktorí tu majú 300, 500, 800 tisíc ľudí, dajte si tú námahu, zabrie vám to pri tých tisíc ľuďoch zhruba 3-4 dní, aby ste si dali dokopy túto databázu a urobili ste si posledné 3 zúčtovacie obdobia minimálne prehľad, aby ste začali sledovať vývoj krivku nákupu u tých vašich zákazníkov. Prečo? Pretože ďalším dôvodom, prečo to je urobiť, je, že tak si sledujete aj výkonnosť toho vášho tímu. Čo je geniálne na tom, že máte v štruktúre povedzme 500 ľudí, keď zistíte reálne, že reálne objednávku vám v danom zúčtovacom období odošle 50 ľudí.
Vie niekto z vás, koľko v priemere aktívnych členov, to znamená tí, ktorí pošľú ľubovoľnú objednávku v danom zúčtovacom období máte? Kto vie približne, alebo presne, koľko ľudí má, prosím, napíšte mi jednotku do chatu. Kto nevie, dajte mi dvojku, lebo opäť sa od toho budú odvíjať ďalšie veci. Dobre, čiže máme jednotky, vlastná jednotka, že viete, koľko máte aktívnych. Super. Je to veľmi dôležité, pretože ak ja viem, že mám povedzme 500 členný tým a mne z toho objednáva 50 ľudí, tak ja mám 450 ľudí, ktorých troška treba iba šťuchnúť a vlastne nejakým spôsobom motivovať k tomu, aby urobili osobnú objednávku. A práve toto je jedna časť obratu. Pretože ak sa bavíme o aktivite týmu, aká vysoká percentuálna aktivita vášho týmu je, takú vlastne môžete očakávať reálne províziu. Ak vy narastiete v aktivite vášho týmu v tomto zúčtovacom období oproti predchádzajúcemu len o 10%, to znamená len povedzme zo 100 ľudí, 10 ľudí objedná viac, vaša provízia sa zvýši o 10%. Ak zvýšite aktivitu týmu o 15%, vaša provízia sa zvýši o 15%. Je to veľmi kľúčové, ale viete to dosiahnuť iba na základe toho, že máte prehľad, ktorí vaši členovia sú aktívni a ktorí sú neaktívni. Veľmi pekne je tam vidieť, ak máte tú aktivitu napísanú a vidíte každé zúčtovacie obdobie, čo sa týka objednávok, tak vlastne, ak si tam pridávate nových ľudí, to znamená registrácie, ja osobne to odporúčam dievčatám v tým, aby si to vyznačili napríklad žltou farbou, aby si zvýraznili, že ten človek v tom danom zúčtovacom období začína. A tak, ako som už dnes spomenula, ak ja vidím tri zúčtovacie obdobia po sebe a ja vidím, že keď začal v tom mesiaci alebo v tom danom zúčtovacom období mal 500 bodov, mojou úlohou je dosledovať, aby mal aj nasledujúce zúčtovacie obdobie 500 bodov. A pokiaľ má dve zúčtovacie obdobie po 500 bodov, moja úloha ako lídra je dvihnúť telefón, zavolať vlastne tej členke alebo členovi a povedať mi: super, gratulujem, máte dve zúčtovacie obdobia za sebou splnené na motiváciu, stačí vám už iba v tomto zúčtovacom období dovtedy a dovtedy urobiť objednávočku za 500 bodov a v tejto objednávke hneď máte sadu deň a noc za 134 eur. Opäť je to pripomenutie. Prečo je to dôležité? Ja nehovorím, že máme kontaktovať úplne všetkých ľudí v týme, ale máme kontaktovať ľudí, ktorí vlastne vám robia stabilný obrat, ľudí, ktorí vlastne sa vedia využiť a zapojiť do motivačných programov a najmä ľudí, ktorí vlastne takto môžu prísť o hodnotu povedzme tých 134 eur. Prečo to takto nerobiť? Ale ak ja nemám evidenciu, hej, to je vlastne tá dôležitosť tej evidencie. Na základe čoho si tých ľudí vyberiete, aby ste mi zavolali? Na základe čoho si ich skontaktujete? Máte samostatný zoznam napríklad iba nových registrácií, kde si to dosledovávate a pripisujete ľudí? Alebo je jednoduchšie to mať úplne v jednej tabuľke a sledovať si aktivitu a vývoj tých mojich výsledkov každé jedno zúčtovacie obdobie? Aby som videla, ako ten človek pokračuje. Tak ako som vravela pri vernostnom programe. Prečo je to vernostný program? Pretože vernostný program smeruje k tomu, aby človek bol hoci s nižšou aktivitou, čiže 250 bodov, aktívny každé jedno zúčtovacie obdobie. Ak si to rozložíme na drobné, tak si zoberte, že máte v týme povedzme 50 ľudí, aby to bolo jednoduchšie. 10 ľudí v týme vám bude pravidelne nakupovať za 250 bodov, tým vám držia stabilitu 2500 bodov mesačne, hej, čiže v rámci toho jedného zúčtovacieho obdobia. Ak ja mám vlastne nových ľudí, ktorí približne máme povedzme v priemere troch nových zákazníkov v rámci jedného zúčtovacieho obdobia a začnú s objednávkami 500 bodov, tak ja mám prísun úplne nových ľudí 1500 bodov. Čiže 2000 plus 1500, ja už viem, že mám 3500 a moja osobná objednávka 500 a už mám, ak sa to takto len zoberie, pozíciu junior team lídra. Pretože mnohokrát sa stretávam s tým a ja v týme, ako ja dám tú pozíciu, čo urobím, ako urobím. Myslíme aj na ľudí, ktorých už máme v týme, ktorí už naozaj reálne sú v našich štruktúrach, s ktorými dokážeme pracovať, aj keď sú možno dlhodobo neaktívni. Peťka píše, že dostala odpoveď, že začne s evidenciou, až keď bude viac ľudí. Za mňa je to presne ako s objednávkami 16. S evidenciou je potrebné začať hneď, pretože čím skôr začne líder robiť si takúto evidenciu, tým ľahšie sa mu bude doplňať iba nové registrácie nových členov, ako keď si to nechá vlastne na poslednú chvíľu, alebo keď si to nechá, keď ten tým má minimálne tých 50 členov. Čo je veľmi dôležité je, že pokiaľ ja ako líder mám takúto evidenciu a mám to ešte zadelené v záložkách, pretože si viete urobiť záložky podľa vašich lídrov, ak ja mám takúto evidenciu, v tom prípade, ak si to viete tie evidencie šerovať na Google disku, to znamená tak, ako to máme my s niektorými babami v našom týme, tak ja vlastne krásne vidím bez ohľadu na to, aby som to musela ja doplňať, ako sa im darí, koľko majú registrácií, koľko majú vlastne ľudí, ktorí prešli napríklad motivačným programom, to farebne vyznačia, koľko vlastne bodov reálne ten človek dosiahol a koľko ľudí má
mám potenciál na to, aby sme ich dostali do VIP klubu, ale k tomu sa ešte dostane. Ak sa bavíme o registráciách, ja viem, že každý z nás si vie stiahnuť v rámci svojej kancelárie nové registrácie v danom zúčtovacom období. Ale potrebujete si to selektovať potom manuálne, ku ktorému lídrovi to patrí. Prečo je to dôležité? V rámci tímu je extrémne obrovský význam a veľký, ešte neviem, aká synonyma použiť, práve to, aby ste tých ľudí, ktorí vám robia najviac registrácií, aby ste ich odmenili, aby ste ich vyzdvihli, aby ste im dali tú verejnú pochvalu uznanie vo vašom tíme. Pretože vlastne to je to, čo by malo ľudí namotivovať a zároveň vlastne by to malo urobiť to, že vlastne malo by to ukázať, že je to reálne, dá sa to dosiahnuť, je to možné. Aj teraz počas letného obdobia je možné práve takéto, je možné práve takéto počty dosiahnuť. Čo sa týka vlastne ešte výkonnosti, my vieme vlastne veľmi pekne vidieť počet aktívnych, to znamená, koľko ľudí v tom danom zúčtovacom období, v tom Excel je to na to o to geniálne, že vy keď sa postavíte hore na stĺpec, tak dole vám ukáže počet riadkov, ktoré majú nejakú hodnotu. To znamená, krásne vidíte počet aktívnych. Hneď, ak to označíte ten stĺpec, vám ukáže vašu priemernú objednávku, to znamená, s akým priemerom sa bavíme. Pretože my vlastne dokážeme raz dvoma spôsobmi, a to zvyšovaním aktivity, čiže počtu aktívnych, alebo vzrastom priemernej objednávky. A práve na to nám slúžia motivácie, ktoré ak sa naučíme správne využívať, tak vlastne dokážete pri tom istom počte ľudí zdvihnúť svoje obraty o 30-40, možno aj 50% len tým, že naučíme ľudí správne predávať špeciálne ponuky, ktoré máme. Ďalšou výhodou je, že vlastne práve takáto evidencia nezvyšuje výkonnosť v tom, že vás privedie k lepším výsledkom z dlhodobého hľadiska. Ale v systém duplikácie funguje aj tu úplne geniálne. Ak si to urobíte vy a naučíte to aj vašich lídrov, tak verte, že to percento výkonnosti, čiže tá aktivita sa zvýši aj u vašich ľudí. Zároveň je to spravodlivo, ako tento systém evidencie je veľmi spravodlivý, pretože vlastne tu nedá sa hrať o tom, že možno to bude tak, alebo to bolo tak, alebo tam boli také dôvody. Fakty sú fakty a čísla nepustia a v biznise to platí 100-násobne. To znamená, ak mám ja v týme 50 ľudí a len 10 ľudí mi odoslalo objednávku, tak bohužiaľ nemôžem zarábať toľko a toľko, ako by som chcel, pokiaľ tie čísla nekorešpondujú s tým môjim cieľom. V evidencie sú geniálne v tom, že vlastne oni podporujú váš rozvoj a rast, ale nie len vás osobne, ale aj celého vášho týmu. To znamená, vy vidíte vývoj objednávok a trendy v objednávaní. Čo je veľmi dôležité, alebo možno také moje odporúčanie, je dobre si poznačiť, v ktorom zúčtovacom období bola aká špeciálna ponuka. Čo tým myslím? V minulom zúčtovacom období sme mali keratín, v tomto zúčtovacom období máme kolagen 3+1. Je dobre si to potom na ten stĺpec alebo do toho ďalšej záložky napísať, že v tomto zúčtovacom období sme mali takú a takú ponuku. Pretože o pol roka si to nikto z nás nebude pamätať. Ale keď si budete pozerať spätne historické výsledky, že práve v tomto zúčtovacom období ste mali najlepšie výsledky, čo sa týka počtu bodov, čiže obratov, tak si viete povedať, aha, ale vtedy bol ten keratín. Aha, vtedy ja sama som predala toľko a toľko setov. Keď sa vlastne na to pozriete potom z historického hľadiska, keď si budete porovnať rok voči roku, rovnaké obdobie voči rovnakému obdobiu, čiže obdobie Veľkej noci voči Veľkej noci, Vianoce voči Vianociam, leto voči letu, tak vlastne budeme sa pozerať aj na to a je dobre vedieť, aké motivačné programy a aké podporné programy tam boli alebo aké individuálne motivácie ste dali do tímu, čo vám pomohlo možno tie výsledky dosiahnuť také, aké ste mali. Takže viete to buď zopakovať v tomto istom období, čiže vlastne robím ako keby kopiráciu predchádzajúceho zúčtovacieho obdobia, alebo to ešte viac posilním, pokiaľ tie výsledky boli úplne geniálne, že vlastne vám to vyšvihlo obraty oveľa viac. Prečo je to dôležité? Ak ja sa budúci rok budem pozerať na moje výsledky za mesiac, za zúčtovacie obdobia, povedzme, ktoré boli v júni a v júli, a ja viem, že sme mali ponuku keratínu, ja už vopred ako líder sa potrebujem pripraviť na to, že tieto dva mesiace vyskočili veľmi vysoko obratovo, takže vlastne nemôžem si dovoliť, alebo ani nechcem si dovoliť, aby ten môj to isté obdobie na budúci rok bolo menšie obratovo, tak ja pripravím špeciálne motivácie, aby som to ešte viac podporila a vlastne dosiahla nárast aj versus rok. Nielen zúčtovacie obdobie voči zúčtovaciemu, ale aj voči roku. Dáva vám to zatiaľ zmysel, priatelia? Dajte mi prosím jednotku do četu, keď to je zatiaľ všetko zrozumiteľné, že to má význam. Super. Ďakujem krásne za tie jednotky v čete, tak hádam, to dáva zmysel. OK, čiže toto je vlastne, prečo sú tie evidencie tak dôležité.
My vlastne v rámci tej evidencie, čo sa týka sledovania konzistentnosti tých objednávok v priereze všetkých zúčtovacích období, vlastne získavate ešte jeden geniálny nástroj. Vy takto máte v ruke k dispozícii celú svoju databázu klientov, ktorú si kedykoľvek, kdekoľvek vlastne môžete uložiť alebo máte uloženú vo svojom počítači. A ak idete posielať hromadné SMS-ky, tak si viete krásne filtrovať zoznam ľudí, komu chcete aký typ SMS-ky alebo komu chcete aký typ mailu odoslať. Ak sa bavíme o nových členoch, ktorí robia svoju v rámci celého tímu teraz, hej, nie len vlastne tých, ktorí ste priamo registrovali vy osobu. Ak chcem poslať motiváciu alebo nejaký mail ľuďom, ktorí vlastne sú jednozúčtovacie obdobie, čiže odoslali svoju prvú objednávku, tak pripravím mail, že je vlastne druhý krok v tomto zúčtovacom období pre nich urobiť 500 bodovú objednávku, majú možnosť získať také a také darčeky za 500 bodov v rámci vernostného programu a zároveň vlastne nasledujúce zúčtovacie obdobie pri 500 bodovom obrate budú mať sadu deň a noc a špeciálna ponuka je teraz 3 plus 1 kolágen zadarmo. Gabka? Áno. Gabka to má šedevnosť. Dobre, niekto sa nám tam ozýva. Tak poprosím, keď sa vám dá zamutovať. Takže vlastne viete pracovať práve aj s týmito motiváciami, že viete urobiť cieľene, keďže máte tie kontakty, ako aj mailové databázu, tak aj telefonickú databázu. Máte na jednom mieste, takže si filtrujem ľudí nových, filtrujem si neaktívnych a filtrujem si aktívnych. A teraz moja otázka na vás. Čo si myslíte, ktorej skupine ľudí by sme mali venovať v biznise viac času? Aktívnym členom alebo neaktívnym? Prosím, dajte mi aktívne ako Ačko a neaktívne ako Enko. Čo si myslíte, ktorým ľuďom venovať viac času? Výborne, presne tak, aktívnym. Mnoho lídrov, s tým sa stretávam už niekoľko rokov, práve robí tú chybu, že väčšinu svojho vzácneho času venuje neaktívnym ľuďom. To je ako keď vám idete nakupovať do obchodu do potravín. Väčšina z vás predpokladá má svoj obľúbený obchod, kde chodí nakupovať. Sporadicky pôjdete aj do iného obchodu do potravín kúpiť tie potraviny, ale štandardne 80% nakupov robíte vlastne v tej jednej sieti. To isté platí vlastne aj u nás. Človek, ktorý pravidelne nakupuje, a to práve opäť zistíte z tej evidencie, človek, ktorý pravidelne nakupuje, má dôveru, je spokojný, vlastne vyhovujú mu produkty, čiže je to ten stály zákazník. Ak ja sa budem baviť vlastne vynaložiť tú energiu do človeka, ktorý vlastne nenakupuje alebo dlhodobo nenakupoval, je to potrebné urobiť, ale nevenujem mu toľko času. Venujem práve tým, ktorí sú aktívni. A teraz prečo? Pretože my práve z týchto aktívnych ľudí, ak vy v rámci svojej evidencie zistíte, že máte v týme ľudí, ktorí urobia v priebehu jedného zúčtovacieho obdobia dve, možno aj tri objednávky, a toto je ozaj dôležité, to si poznačte. Ak takýchto ľudí v týme máte, toto by mali byť prví ľudia, ktorých budete kontaktovať na tom, aby ste im pomohli k dvom veciam. Prvá vec, viete im ukázať možnosť zapojiť sa do VIP klubu a to tým, že sa vlastne urobí obrat, súčet objednávok 1000 bodov. Ešte stále kopec ľudí vôbec nevie o VIP klube. Dnes som mala jeden hovor a presne sa mi to potvrdilo. To je jedna dôležitá vec. Oni vôbec nevedia, aké benefity z toho VIP klubu pre nich plynú a že vôbec niečo takéto máme. A druhá dôležitá vec, toto je potenciálny človek, pokiaľ vy sa s ním pobavíte o tom, kto sú vlastne jeho zákazníci, komu tie produkty objednávajú, aký rozsah to má, čiže vlastne z akých oblastí, či sú to kolegovci, či to je rodina, či sú to susedia, môžu to byť potenciálni klienti na to, aby využívali všetky benefity, ktoré naša spoločnosť ponúka a mohli sa stať tým pádom členmi. A ten konkrétny člen, ktorého máte zatiaľ, ktorý nakupuje dvakrát, trikrát v rámci zúčtovacieho obdobia, si mu môže prilepšiť tým, že vlastne dosiahne pozíciu Golden Group Leadera za 30 dní. Takže priatelia, pri správnych evidenciách veľmi pekne uvidíte potenciál na ľudí, ktorých vám vieme potiahnuť do VIPu, a potenciál na ľudí, ktorým vieme vlastne odprezentovať biznis príležitosť. My si len myslíme, že všetci naši členovia sú takí akční a že si pozrú vlastne a dohľadajú marketingový plán materiálov na stiahnutie. Ale to len predpokladáme, alebo to skôr očakávame, že ľudia sú takto akční. V dnešnej uponáhľanej dobe, my verte, že 0,01% si to možno pozrie. Je to naša úloha a naša zodpovednosť, ak chceme robiť biznis naozaj z dlhodobého hľadiska a robiť ho dobre, aby v rámci evidencií sme sa pozreli na to, kto má potenciál byť dobrým predajcom a kto má potenciál byť a možno aj by skúsil rozvíjať sa smer líderstva. Jedna dôležitá vec. Ak niekto miluje produkty, ak miluje vlastne práve rozprávať o tom, aké geniálne účinky to má, ak miluje to, že vlastne môže robiť si tie stretnutia a ochutnávky a tak ďalej, nie vždy je dobré natlačiť toho človeka do líderskej pozície len preto, lebo ja chcem byť lídrom.
Naozaj dajte tú možnosť voľby. Z pohľadu biznisu pre vás, ak vám má doniesť Golden Group Leader 2000 bodov, alebo vám tých 2000 bodov priniesie geniálny top špičkový predajca, je úplne jedno. Nechajte to rozhodnutie na tých ľudí. Vtedy budú v tomto smere úspešní, vtedy to budú robiť s radosťou a vtedy sa vám to vráti. Naozaj im dajte, ukážte jednu cestu, čo to znamená, a druhú cestu. Rozdiel medzi VIP predajcom a medzi lídrom je v tom, že ten predajca sa venuje predaju produktov, kdežto ako keby ten líder sa venuje predávaniu príležitosti byť tým členom. Čiže posúvate ako keby tú istú informáciu, tú istú ako možnosť, ale o level vyššie. Čiže nepredávam produkty, ale predávam produkty, ale aj zároveň príležitosť pre tých členov využívať ďalšie benefity tým, že si to budú nakupovať sami. Zrozumiteľné? Ak áno, prosím, dajte mi jednotku do četu, že je to pre vás zrozumiteľné. Super. Pozreli ste sa na to takto z tohto uhla pohľadu, prečo je táto evidencia dôležitá? Ak áno, dajte mi Ačko, ak nie, poprosím Enko. Či ste sa niekedy na to takto pozerali? Áno, nie, áno, nie, áno, áno, jednotky, áno. Dobre, tak je to úplne skvelé. Dobre, teším sa. OK, čiže poďme vlastne potom konkrétnejšie na tie motivačné programy. Takže ak ja už viem, že mám v týme ľudí, ktorí nakupujú 2-3 krát, tak určite potrebujem s ním urobiť takýto minimálny rozhovor, kde im sa s nimi pobavím o týchto dvoch možnostiach. Čiže pobavím sa o tom, ako byť VIP členom a ako vlastne sa môže stať lídrom. A teraz ten VIP člen, ako mu odprezentujem to, aby sme vedeli predať kolagénovú sadu. Ja už som sa minule bavila troška o keratíne, len to tak rýchlo, z rýchlosti ešte raz prebehnem, pretože je to veľmi podobný systém. Pretože my máme dve možnosti, ako sa opäť na tú ponuku pozrieť. Bude to ponuka, že predávam celú sadu 3 plus 1, to znamená, ja sadu 3 plus 1 kolagénu máme za členskú cenu 89,59 €. Teraz sa ospravedlňujem v Českej republike, ale nemám to v českých korunách. A predajná cena tohto setu je 128 €. To znamená, na jednom sete, ak predávam kompletný set, či už my, alebo náš člen, ktorého chcem namotivovať na to, aby sa stal členom VIP, aby v tom jednom zúčtovacom období dosiahol 1000 bodov, je zárobok 38,44 €. Ale je to aj druhá možnosť, ako to predávať. Nie každý chce naraz 4 fľaše. My máme možnosť tento set predať po jednom kuse. Čiže ja za ňo zaplatím 89,59 €. A keďže cena jedného kolagénu je 41,30 € krát 4, čiže 165,20 € je celý set 4 produktov. Takže ak ja predám po jednom kuse 4 rôznym ľuďom, ktorí vlastne nechcú využiť ponuku 3 plus 1, ale chcú najprv otestovať tento kolagén, ja v tom prípade na tomto sete zarobím 75,61 €. Čiže zaplatím 89 a zarobím 75. Priatelia, nemajme tieto ponuky iba na to, aby sme predávali kompletne celé sady. Čo v takom prípade, ak by sa každému z nás podarilo a každému členovi aktívnemu vašom týme predať dve takéto sady, jednu ako sadu 3 plus 1, jednu sadu po jednom kuse, tak váš zárobok z týchto dvoch sad, týmito dvoma kombináciami je 114 €. A čo je ešte lepšie, vy vlastne získate do týmu predajom týchto sad 318 bodov len z vlastnej objednávky, ak by ste mali takto tie dve sady. A teraz si zase zoberte to, čo som vravela, pozrieme sa troška aj na čísla. Ak ja mám v týme 50 ľudí, ak sú motivácie úspešné, alebo ich podporím správnou motiváciou ešte v rámci predaja, tak tá úspešnosť sa pohybuje niekde, keď sú to extrémne úspešné, tak sa bavíme do 30%. Taký ten priemer sa hýbe niekde medzi 10 až 20%. Ak by sme sa bavili o tých 20%, z 50 ľudí je to 10 ľudí, ktorí sa zapoja. A ak by 10 ľudí vám predalo po dve sady, tak si prerátajte, koľko je to v bodoch. Ak sa bavíme, že 318 bodov sú dve sady, krát 20 ľudí, máte cez 6000 bodov, ktoré vám priniesie len tento obrat. Len tento obrat, len kolagen vo vašom týme pri 50 členom týme, keď sa zapojí 10 ľudí. Dobre či dobre, ako Inka hovorí. Prerátavali ste si to v tom vašom týme? Výborné, presne tak. Ak si to prepočítate ináč ešte, ak sa na to pozrieme. Ak to je 6000 bodov, ak máte menšie týmy a tá úspešnosť je tých 20%, stále sa vám to odzrkadlí aj na vašej provízii. Pretože ak to rátame v provízii, že ste napríklad na pozícii executive leadera, hej, zase vo finančných číslach, ak si vlastne ste na pozícii executive leadera, že máte 50 členov a tých 10 sa vám do toho zapojí a v priemere máme dvojité percenta, hej, máme 5 až 4 vlastne zo štruktúry zľav a potom vlastne máme ešte percenta z pozícií, čiže to sú tzv. Tie pozičné a zo štruktúry zľav, tak bavíme sa, že 20% z toho je nejaký zárobok 80 € pri dvoch sadách.
Ako investovať do tímu motiváciu a ako to nastaviť, aby vlastne moji lídri alebo členovia, ktorých mám v tíme, predali minimálne jednu sadu. Verím, že každý jeden z vás má svoj chat alebo minimálne nejakú facebookovú stránku, kde odovzdávate informácie pre všetkých členov. Skúste porozmýšľať nad tým, či vlastne viete nastaviť tímovú motiváciu s tým, že každý člen, ktorý do konca zúčtovacieho obdobia objedná minimálne jednu kolagenovú sadu 3+1, vám odfotí potvrdenie objednávky alebo faktúru, to už je jedno, kto čo má, väčšinou je to potvrdenie objednávky, dá to do komentára a vy spravíte jedno obrovské zlosovanie napríklad z ľudí, ktorí to urobia reálne. Prečo je to pre vás ako pre lídra zaujímavé a dôležité? Získate tým informáciu, kto číta poprvé a sleduje vašu facebookovú skupinu, kto číta a sleduje vašu messengerovú skupinu, alebo telegramovú, alebo whatsappovú, alebo neviem, kde máte skupiny. Ale zároveň budete vidieť, koľko ľudí reálne komunikuje a koľko ľudí reálne využíva motivácie, ktoré máme. Skúste predtým urobiť takisto aj, a nie možno brainstorming, ale môžete urobiť aj to, že pošlete na celý tým mail, kde vlastne napíšete benefity a výhody, prečo ten kolágen by každý mal užívať, z akých dôvodov. Pretože ako sa bavíme stále o predaji, ako bol vravel aj Daniel G., my potrebujeme predať hodnotu a my hlavne potrebujeme vyvolať tú emóciu. A je tam emócia, je tam stotožnenie, vtedy vlastne dokážete urobiť ten predaj. Vrátim sa k tomu vyhodnoteniu tej motivácie. Ak budete vidieť vlastne v vašom týme, kto vám tam posiela vlastne naskenované faktúry a vlastne o nich to objedná 200, niekto 3, niekto 4, dajte im tú možnosť, že sa do zlosovania o nejaké ceny, o nejaké výhry zapoja 2x, 3x, 4x. Čiže násobenie automaticky prináša vlastne väčšiu chuť zapájať sa. My ľudia od svojej podstaty sme súťaživí a verte alebo nie, každý chce niečo vyhrať. Je na vás, ako sa rozhodnete, čo sa týka odmeňovania. Či to budú nejaké vecné produkty, či to budú produkty v rámci dual life, či to budú nejaké poukážky, či to bude čokoľvek, pretože každý tým je iný, každá individualita je iná. Vy najlepšie poznáte svojich ľudí a vlastne toto môže byť spôsob, ako ešte možno namotivovať ľudí, aby vlastne objednali tú jednu sadu a zapojili sa vlastne do motivácie. Stále myslíte na to, čo som vlastne vravela. 10 ľudí, ak objedná z celého vášho tímu iba po 2 sady, to si vezmite, že naozaj vám to priniesie veľké množstvo bodov, ktoré vlastne v porovnaní s predchádzajúcim zúčtovacím obdobím, tam sme mali OK keratín, ale s tými ešte predtým, kde ten keratín nebol, môže priniesť vlastne u tých istých ľudí niekoľkonásobný nárast bodov, ale čo je ešte dôležitejšie? Oni, keď ten kolagén objednajú, tak sa budú snažiť vlastne tí členovia predať ten kolagén čo najrýchlejšie, aby im v tom nestali peniaze. Získavame tým ďalšiu obrovskú vec a to získavame nových zákazníkov, ktorí opakovane budú chcieť a budú môcť nakúpiť práve kolagén. Čiže tieto motivácie nie sú len z pohľadu biznisu ako na zárobok veľmi dôležité, ale aj z pohľadu zákazníka na to, aby mohli vyskúšať produkt za lepšiu cenu a hlavne pre nás ako pre predajcov z pohľadu toho, že vieme získať novú klientelu, ktorá vlastne môže tento produkt nakupovať z dlhodobého hľadiska dlhodobo. Pretože práve kolágen je jeden z produktov, ktorý sa užíva dlhodobo. Ak sa pozrieme vlastne na ten ďalší bod, na ten tretí, ktorý som vlastne chcela dnes s vami prejsť, to sú tie motivácie. Môžete nastaviť aj individuálnu motiváciu, že to nenastavíte na tých všetkých členov, ale ako lídri vašich tímov, tí, čo máte už väčšie týmy, je možné popremýšľať nad tým, že nastavíte motiváciu na svojho upline-a a smerom na celého štruktúru nadol. Ak urobíš to a to, tam sa bavíme už o individuálnej motivácii. Ak dosiahneš taký a taký predaj kusov, alebo ak dosiahneš taký a taký objem bodov, moja odmena pre teba je to a to. Povedz mi ty, čo by si chcel, alebo čo by si očakával. Neviem, či ste niekedy prepočítavali asi, aký je z toho profit a koľko by ste mali investovať. Vy ako pri každej jednej motivácii si potrebujete urobiť kalkuláciu, to možno niekedy vám raz ukážem, urobiť ako keby takú rýchlu kalkuláciu. Aké sú z toho očakávania, koľko bodov by vám to malo priniesť a koľko by ste z toho mali reálne zarobiť na vašej pozícii, na ktorej sa nachádzate? Alebo čo by vám mal priniesť ten konkrétny líder, ak to dosiahne? A 30 až 40% z toho zárobku, ktorý by ste z toho mali vyprofitovať, je možné investovať do tej odmeny. Nie viac. Pretože aj vy potrebujete vlastne riešiť režiu. Či už sú to SMSky, či už sú to maily, keď to robíte na celú štruktúru, alebo si to odseparujete. Takže tých 30 až 40% z toho, čo by vám to malo priniesť v rámci profitu, to by ste mali zainvestovať práve ako odmenu práve do toho tímu, aby to vlastne bolo pre nich aj motivačné. Ak sa bavíme o motiváciách, je veľmi dôležité vedieť, akože, čo všetko je potrebné splniť, aby tá motivácia bola účinná.
Je dôležité vedieť a odkomunikovať tú hodnotu. To si iba zrekapitulujem, lebo to sme sa bavili vlastne aj pri keratíne, keď som s vami vlastne mala, som mala tú možnosť vlastne vám to rozprávať. Je dôležité zdôrazniť pri tej ponuke toho kolagénu, je dôležité zdôrazniť, že je to obmedzená ponuka, ktorá platí len do konca zúčtovacieho obdobia. Neustále to pripomínajte, pretože ľudia na to zabudajú, tie termíny sa im mýlia. Fakt je to veľmi podstatné. Dôraz na úsporu. Ak si objednáš 3 štvrtí, máš zadarmo, alebo teda za tie 3 eurá. Ak si objednáš 3, ten štvrtý môžeš niekomu darovať. Alebo priemerná cena jedného je iba 22,40 €. Ak by si si kupoval iba jeden samostatne, ako za malú obchodnú cenu, tak dáš 41 €. Takže tá cena je naozaj výborná práve teraz a len do takého a do takého dátumu. Môže sa zapojiť tým, že objednáš jednu sádu už do súťaže, ktorá je pripravená pre celý náš tým. Využívajte recenzie. Je to naozaj veľmi dôležité. Z toho dôvodu, pretože ľudia vlastne veria výsledkom. Hej, to je jeden z dôvodov, ktorý rozhodne o tom, či si to objednajú alebo nie. Kombinujte proti. Čo si myslím kombinovať? Ak predávate kolagén tekutý, určite k tomu pripojite kolagén mliečko, ktoré máme. Pretože vlastne chceme byť krásne nielen znútra a vlastne vyživiť kĺby, svaly a tak ďalej, oči a blablá, všetky orgány. Ale vlastne chceme takisto, aby tá pokožka zvonka bola krásna a pomôžeme jej práve tým kolagénovým maslom. Môžete urobiť kombináciu 1 plus 1, tekutá fľaša plus kolagénové maslo. Prepočítajte, dajte špeciálnu a predávajte. Akože je to na nás. My sme tí obchodníci, my sme tí lídri, ktorí vlastne určujú smer, ako budeme využívať tieto motivácie. Nič nepokazíte, pretože vlastne je to cena, za ktorú vy vlastne viete tej zákazničke alebo zákazníkovi urobiť balíček na narodeniny, na meniny, na rôzne sviatky a tak ďalej. Buďme pripravení stále dopredu. Monitorujme výsledky. Čo je veľmi dôležité, prečo vlastne, tak ako som vravela, pri tej motivácii, ak ju nastavíte, majte nejaký kanál, kde si viete dosledovať predané počty, kde vám tí ľudia odfotia a pošlu. Nie je našou úlohou ako lídro dosledovať. Úlohou je dať tú motiváciu, dať informáciu a človek sa má zapojiť tým, že urobí tú aktivitu, že to tam pošle. Ak to tam nepošle, nebude zaradený do zlosovania. Na základe toho veľmi rýchlo viete spočítať, koľko ľudí vám reálne sa zapojilo a koľko setov sa vám reálne v týme predalo. Minimálne to, čo vlastne budete mať nahlásené. A je dôležité urobiť to vyhodnotenie, pretože tie čísla nám potom pomôžu z dlhodobého hľadiska v prípade podobných motivácií určiť a vyhodnotiť, či to bolo efektívne pre vás alebo neefektívne, či to prinieslo očakávané výsledky alebo neprinieslo. Po každej takejto motivácii, ktorú si nastavíte v týme, je dobre urobiť si s kľúčovými lídrami nejaký feedback, ktorý budú mať oni od svojich ľudí, že čo bolo motivačné, čo nebolo motivačné, kde boli nejaké ťažkosti, čo potrebujú ešte dovysvetľovať, dosprávať, dokomunikovať, aby do budúcna, ak nastavíte nejakú motiváciu alebo nejakú súťaž, to malo ešte čo malo pre vás čo najvyšší efekt. Takže to je veľmi dôležité, aby ste sa v rámci tých motivácií nielen ju nastavili, nielen určili pravidla, ako to vlastne vyhodnotíte, ale z toho vyhodnotenia sa pozerali aj na to, čo bolo fajn a čo treba ešte zlepšiť. Pretože len tým, že budeme zlepšovať veci, ktoré neboli úplne na 100%, vás to bude posúvať ďalej a bude to podporovať váš biznis, aby ste vedeli najbližšiu motiváciu individuálnu v týme alebo individuálnu pre vášho lídra nastaviť čo najefektívnejšie, s čo najväčším vlastne spätným výsledkom, čo sa týka bodov a čo sa týka vlastne obratov. Ak sa bavíme vlastne o motivácii členov do VIP klubu, hej, čiže ak ja chcem toho člena dostať na tú 1000-bodovú objednávku, buď mu ukážem spôsoby, ako cez ten kolagén vlastne urobiť ten obrat, to znamená pri dvoch sadách je to tých 319 bodov, alebo mu ukážem vlastne príležitosť, ako aj cez iné produkty. Čo je dôležité si uvedomiť, že top predajca by mal vedieť minimálne o 5 produktoch od A po Z povedať osobnú skúsenosť, mal by byť vierohodný, mal by tam zapojiť svoju emóciu, svoje nadšenie a mali by to byť produkty, ktoré vlastne sú také ako keby širokospektrálne. Ak dobrý predajca nemá svoje obľúbené produkty, veľmi ťažko sa mu bude ten biznis robiť a obrat vlastne doťahovať alebo realizovať. Takže myslíte aj na to, že vlastne práve aj tie školenia, ktoré vlastne sme mali produktové alebo sme robievali s Ľudskou Holbovou, sú veľmi dôležité na to, aby ste zdieľali príbehy, zdieľali recenzie, ale zároveň dávali informácie ľudia alebo smerovali ich na naše facebookové skupiny, kde sú práve tie výsledky, aby si to ľudia všímali. Takisto aj do vašich tímov, občas z času na čas, takisto VIP poradňa od Majka Ťahuna je geniálna. Smerujte tam ľudí a v telegramovej skupine, aby nasávali tie informácie, pretože toto je takisto jedna z možností a ciest, ako vlastne predajom zvýšiť u tých stálych zákazníkov a členov, ktorých máte, zvýšiť vlastne obraty.
Čo nám VIP predajcovia donesú? Predajcovia vám prinesú nárast obratu, pretože vlastne ak on dosiahne v jednom zúčtovacom období 1000 bodov, tak vlastne v tom mesiaci vám ten obrat narastie. Ale zároveň prinášajú stabilitu. A je to kľúčové si uvedomiť, pretože takýto predajca má každé zúčtovacie obdobie osobnú objednávku 500 bodov, presne kvôli tomu, aby mohol využiť naše motivačné programy VIP členov. Konkrétne v tomto zúčtovacom období sú to 3+1 Borelis Pro. Minulé zúčtovacie obdobie sme mali práškové vitace 2+1, pardon. Čiže vlastne takíto ľudia nám držia stabilitu obratu. A teraz si zase to prehoďme do čísel. Ak ja mám v týme 50 ľudí a mám 6 VIP predajcov, čiže tých 6 VIP predajcov mi každé zúčtovacie obdobie drží 3000 bodov. 6x 500 bodov je minimálne 3000 bodov. 3000 bodov je pozícia group lídra medzi group lídrom a junior team lídrom. Ale 6 VIP predajcov to bude. A teraz si dajte otázku. Ak by som každé zúčtovacie obdobie sa mi podarilo získať jedného nového VIP predajcu, ak mám väčšie týmy, hej, bavím sa o väčších týmoch. Jeden VIP predajca v tom jednom zúčtovacom období potrebuje urobiť 1000 bodov. Stojí mi ten čas za to, aby som ja investovala do toho človeka informácie, možnosti, spôsoby, ako ma komunikovať so zákazníkmi, koľkých zákazníkov, ktorých zákazníkov, urobila s nimi konkrétne ponuku šitú na mieru pre toho zákazníka, aby mal 1000 bodov? Ak si vezmete, že by sa vám to podarilo, len v každom druhom zúčtovacom období máte za rok nových 6 VIP predajcov, ktorí vám stabilne držia 3000 bodov. A ďalších 6 mesiacov ďalších 3000 bodov. A takto si držíte stabilne základ len tým, že budujete aj VIP predajcov. Prečo sa venujem tým VIP predajcom? Pretože stále mám pocit, ako keby sme tu na dôležite nedávali dosť dôležitosť na to, že buď dobrým predajcom, buď človekom, ktorý naozaj odporúči tie správne produkty pre tých správnych zákazníkov. A naozaj využívali potom aj tie benefity, pretože tie ponuky, ktoré vlastne majú v rámci VIP, ktoré máme, v podstate ja som vo VIP, tak sú úplne geniálne, pretože 3+1, 2+1, to sú fakt ponuky, ktoré sa oplatí využívať a s ktorými my potom vieme pracovať a využívať tie produkty z dlhodobého hľadiska ako investíciu práve na podporu tých motivačných programov. Takže nemusíte vyberať ako keby navyše peniaze zo svojho podnikania a investovať, ale dokážete využiť práve tieto benefity v rámci VIP klubu. Takže to je vlastne dôležité, prečo vlastne sa zamerať nielen na budovanie lídrov, samozrejme je to vlastne podstatné v rámci networku, ale aj VIP predajcovia alebo VIP členovia sú pomerne dôležití. Dobre, moja akože taká nejaká príprava som to celkom zvládla, že by sme to dali do 21. Ak sú nejaké otázky, tak sa ma kľudne teraz pýtajte. Priestor na to, či bolo všetko zrozumiteľné, prípadne či je nejaká časť, ku ktorej by sa chceli vrátiť, aby som to zopakovala, alebo sú nejaké otázky. V tej evidencii je dobre, ešte možno poviem, aby ste si farebne značili, ktorí sú noví ľudia, ktorí sú v programe v rámci vernostného programu, ktorí sú v rámci programu VIP, že boli aspoň raz vo VIP klube, si ich označte. Je dôležité, aby ste vedeli aj, koľko členov vo VIP máte, pretože pre tých môže ísť zase špeciálna motivácia, pre tých môže ísť špeciálna komunikácia, špeciálny mail, špeciálna SMS-ka. Ak ten človek dokázal urobiť raz bez vašej pomoci 1000 bodov, aby sa stal členom VIP klubu, verte, že pri správnej motivácii a pri takom tom poštiku, ja to volám, on dokáže ten obraz zopakovať. Prečo nie teraz? Ideme do najsilnejšieho kvartálu roka a je len na nás, ako s tými ľuďmi budeme komunikovať. Takže asi tak. Sú nejaké priateľia, chcete sa niečo spýtať ešte? Ak sa nechcete nič spýtať, ja vás poprosím, aby ste mi každý napísali aspoň jeden aha moment, ktorý vlastne si z dneška odnášate. Čo bude také, čo urobíte po dnešku? Čo zaimplementujete do svojho podnikania? A čo vám dáva najväčší zmysel z tých informácií, ktoré som tu dnes odovzdala a povedala? Budem veľmi rada, ak mi to napíšete, pretože aj pre mňa to bude do budúcna, keďže vlastne už vám Inka prezradila, že budeme spolupracovať takto štyri vlastne v tomto kvatre až do konca roka. Tak aby som vedela, či sú niektoré časti, ktoré by som mala detailnejšie rozobrať, možno názorne ukázať, možno fyzicky prepočítať, aj pre mňa to bude vlastne dobrá spätná väzba. Čiže ja budem čítať, čiže viesť si podrobnú evidenciu členov týmu, udelám si tabuľku členov a podívam sa znovu na záznam. Si celú štruktúru evidovať. Super. Je to naozaj veľmi dôležité, ale evidujte si aj tú aktivitu. To je to podstatné, aby ste vlastne mali historicky, ste sa vedeli pozrieť k tomu, kde tí ľudia sú, ako pravidelne nakupujú, kde boli pred rokom. Budovať VIP predajcov. Ilonka, super, teším sa. Ako tí predajcovia vám udržia a zastabilizujú obrat. Ľubka, VIP členovia, súťaž pre členov, vytvárať vlastné balíky na mieru. Áno, aj vlastné balíky vlastne môžete pripraviť a môžete dať.
Danka, potvrdila som si, že evidencia je dôležitá. Potrebujem tam doplniť ďalšie údaje, ktoré mi chýbajú, aké dávajú zmysel. Super, teším sa. Hlavne ten telefón a mailovú adresu a to IDčko. Ja ešte mám napríklad zavidované aj sponzora, kto vlastne ako priviedol toho člena. Môžete tam dať čokoľvek, je to naozaj len o tom, aby vám to uľahčilo robotu a hlavne, aby ste videli ten vývoj v vašom týme. Peťka, začnem si farebne evidovať nových kvôli deň a noc a VIP členov. Super, Peti. Presne tak, aj farebne si to ešte môžete zvýrazniť, aby ste to mali rýchlejšiu orientáciu. A keď si to odfiltrujete podľa farby, tak vlastne budete mať... Inak som vyučená na tebu. Ďakujem, Peťuš. Ináč vlastne budete mať veľmi rýchly prehľad. Odfajknite si žltý. Tých máte nových členov. Odfajknite si oranžové, viete, že je to druhé zúčtovacie obdobie. Odfajknite si, ja neviem, zelených, viete, že je to tretie zúčtovacie obdobie u nových. Odfajknite si fialových, viete, že títo ľudia sú jeden mesiac bez objednávky, čiže vlastne minulé zúčtovacie objednávali, toto zúčtovacie sú ešte neaktívni. Veľmi krásne sa viete aj s farbami vyhrať, čo sa týka práve takejto evidencie. Má ešte niekto nejaký aha moment, alebo niečo, čo zaimplementuje, alebo ste všetci ostatní už vedeli všetko? A ja to skúsim farebne, Martuška. Super, Martin. Ako to máte ostatní? Ešte. Je vás tu viac, tak ešte mi dajte aspoň 2-3 komentáre. Excel sa dá užívať aj jednoducho. Žiadne vzorce a komplikované veci. Dôležité mať prehľad. Presne tak. Môžete to viesť si do zošita. Zapisovať si objednávky. Viete vlastne aj viete si stiahnuť zoznam objednávok akože v našom systéme. Takže viete to urobiť raz za jedno zúčtovacie obdobie. Motivácia do týmu sú skvelé nástroje. Ďakujem. Tie farbičky aj mne sa páči, Janka. Dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem. Verím, že vlastne si to prípadne ešte pozrite raz zo záznamu, pretože ja viem, že rozprávam veľmi rýchlo, ale myslím si, že bolo tam fakt pár momentov, ktoré sú dosť dôležité na to, ak chcete toto podnikanie robiť čo najefektívnejšie a hlavne využívať silu toho, že mnohí máme obrovské databázy a veľmi veľa členov aj neaktívnych. Gro naozaj venujte času práve tým aktívnym. Smerujte k tomu, aby nakupovali pravidelne, aby si zvyšovali svoju hodnotu objednávok, aby išli na 500-750 bodov v rámci aktivity v rámci jedného zúčtovacieho obdobia a naozaj sa smerovali na 2-3 objednávky v rámci zúčtovacieho obdobia. Jednak pre nich je to ľahšie na vyplácanie, jednak je to vlastne efektívnejšie, že zákazník nečaká tak dlho za dodaným tovarom. To je ďalší benefit, ktorý tu máme. Máme vlastne aj neaktívnych. Tým sa iba pripomeňme, že momentálne beží špeciálna akcia, môžu to využiť dovtedy a dovtedy využijeme tú aj urgenciu, to čo som vravela pri tých motiváciách. Takže máme obrovské nástroje, ktoré len potrebujeme začať systematicky implementovať a systematicky s nimi pracovať. Ale priatelia, pokiaľ nebudete mať evidencie, tak tá efektivita na tú komunikáciu bude minimálna. Čiže naozaj vás vyzývam k tomu, aby ste si každý jeden, už či v zošite, či v Exceli, akokoľvek vám to vyhovuje, začali robiť tieto evidencie. Ďakujem krásne aj ja vlastne babám, ktoré tu vlastne píšete, že ďakujete, že úžasné informácie, za super poradu, tipy. A moju energiu, tak tú moju energiu by sa občas dala aj krájať, ale dobre. Ďakujem vám krásne, tešíme sa na vás všetkých vlastne opäť budúci týždeň, v pondelok, tentokrát v podaní niektorej mojej inej kolegynky. Takže ešte užívajte dnešný večer, želám vám všetkým úspešný štart, čiže verím, že už dneska ste to ráno odštartovali, až už len v tom flow budete pokračovať do piatka. A držím palce, nech vám tie evidencie idú s ľahkosťou. Čaute, čaute, ahojte. Áno, a ako Inka píše TFT, TFT. Čaute.